Venuješ sa nejakému športu vo svojom voľnom čase? Áno, futbal. A venuješ sa mu pasívne alebo aktívne? Vieš čo, v minulosti som sa venoval aktívne za jeden klub, ale teraz už len pasívne, alebo tak za školu. A prečo si vybral práve futbal? Vieš čo, futbal hrávali kamaráti, kamarátov hral futbal, práve tí ma povedali, že nech to skúsim, tak som vyskúšal a celkom ma to bavilo. Je podľa teba šport pre mladých ľudí potrebný? Áno, určite áno, aby si vyvíjali svoje telo, mali nejaké svaly, sedeli len pri počítači. Jasné. A majú podľa teba mladí aj záujem o šport? Aj áno, aj nie. A o aký druh najviac si myslíš? Tak asi taký futbal, hokej. Dobre, díky moc.